Dostávali sa možno trošku nepopulárnej kategórii, ale myslíme si, že niečo také na Slovensku treba je. Minimálne, aby sme teda aspoň poukázali na veci, ktoré sa divákom a takisto aj kritikom možno až tak nepozdávali, alebo mali väčšie očakávania od jednotlivých filmov. Táto kategória samozrejme nemá víťaza, ale má porazený. Najhorší film roka 2008. Voľnosť, pane, voľnosť. Otec, ona je iná. Páči sa ti. Nadia. Ty nám kaziť sa, ty nebudeš. Domov je všade tam, kde žijú naši. Cinka panna. Meet Dave. It's not how he looks on the outside. It's what's inside. I really think I can do this. Meet Dave. Zoznámte sa s Daveom. Who am I? I'm Dragonfly. In a city of darkness, where evil runs free, the people need a hero. I think I have superpowers. I can walk on walls, I have super strength, super agility. Superhero movie. Superhrdina. Toto len v krátkosti, samozrejme o najhoršom filme roka. Nebudeme to ďalej rozoberať. Myslím, že toľko stačilo. Možno trošku námed na zamyslenie.